bola 12 rokov už chorá. Trpela nevyliečiteľnou chorobou. Bola izolovaná od všetkých. Nemohla sa stretávať s ľuďmi. Nemohla chodiť do synagógy. Žila vtedy, keď Ježiš chodil na našej zemi. Keď Židia putovali na slávnosti do Jeruzalema, ona nešla neputovala, neabsolvovala tú púť do Jeruzalema. 3-krát do roka Židia chodili do Jeruzalema. Ona nie. Keď ženy tancovali v kolotancoch a oslávali Hospodina, ona nie. Nemohla. Vyhlásili ju za nečistú, bola nečistá. Už si nepamätala, kedy naposledy ju niekto vrúcne objal a vystískal vo svojej náruči. Už si to ani nepamätala. Bola sama. Opustená. Všetko, čo mala, dala na lekárov, tí jej len pokazili život, ešte sa jej zhoršilo. Nepomohli. Všetko, čo robí životom, životom nemala. Proste povedali by sme, bola živou mŕtvolou. 12 rokov utrpenia. A potom bolo v tom istom meste 12-ročné dievčatko. To dievčatko sa narodilo vtedy, keď ona ochorela. A leží na posteli, mama, otco vedľa nej, otec ju drží za ruky, mamička na čelo kladne ruky, zotiera jej pot. A tak zle je na tom, že všetci lekári aj rodičia vedeli, že keď sa nestane zázrak, dnes alebo zajtra umrie. Beznádejná situácia. Jedna žena na jednom mieste 12 rokov chorá, beznádejnej situácii. A na druhom mieste rodina Jairova, už viete asi o kom hovorím, Jairová rodina, kde 12-ročné dievčatko zomiera. A v tom príde tá správa. Na brehu Genezareckého jazera zakotvila loď. A na tej lodi pristál Ježiš so svojimi učeníkmi. Posledná nádej. Počuje to tá žena, srdce sa jej rozbuší. Musím to skúsiť, musím za ním ísť. Dá sa dohromady a ide tam, kde sa dotknem jeho rúcha a budem uzdravená. A tak Jairus na druhej strane počujú so svojou rodinou, on, predstavený synagógy, má teraz ísť a pokoriť sa pred nejakým túlavým, rabým učiteľom, ktorého farizejovia a zákonníci neuznávajú. Ale dcera mu zomiera, iné východisko nie je. Jediná nádej je, že sa zoberie. A tak sa prediera tým davom. Pretože býva asi bližšie, tak skôr dorazí k Ježišovi, ako tá žena z inej strany sa prediera tým davom. A tak príde k nemu, padne na svoje kolená a hovorí, dcerka mi umiera. Poď, polož na ní ruky, aby vyzdravela a žila. A tam text hovorí, Marek 5. kapitola, 21. verš. A Ježiš s ním išiel. Všetci videli celý ten zástup, ktorý bol, lebo kde bol Ježiš, tam bol veľký zástup. Celý ten zástup videl a počul, čo Jairus urobil a čo povedal. A v tom, ako sa pohnú, idú dosť pomaly, chudák Jairus, on je nervózny, že čím skorej, aby ale oni idú pomaly. A ešte sa aj zastavia. A Ježiš povie takú čudnú otázku, kto sa má dotkol? Kto sa má dotkol? Tak učeníci sa na ňom dívajú. Tak nevidíš taká tlačenica? Kto ako
sa môžeš pýtať, kto sa ma dotkol. Nie, to nebol hociaký dotyk. To bol, vyšla zo mňa sila, moc. Kto sa ma dotkol? A žena, ktorá chcela utajiť, sa zrazu ocitne z očí v oči Ježiša. Viete si predstaviť, keď sa ich pohľady stretnú? Také prijatie, takú lásku ešte nikdy nezažil. A tak, keď je vyzvaná, aby povedala svoju kalváriu, pred všetkými ju rozpovie. A keď povie, čo zažila, Ježiš sa na ňu pozrie a povie jej, dcéra, tvoja viera ťa zachránila, choď v pokoji, buď uzdravená zo svojho trápenia. A ide a všade rozpráva. Chcela byť tajne, ale musela veriť. A teraz vstúpime do toho príbehu, otvorte si Marek 5. kapitolu, od 35. verša. Kým ešte hovoril, prišli ľudia z domu predstaveného synagógy a vraveli, tvoja dcéra zomrela, na čo ešte unúvaš učiteľa? Avšak Ježiš prepočul to, čo hovorili a povedal predstavenému synagógy, neboj sa, len ver. Nikomu inému nedovolil, aby ho sprevádzal, len Petrovi, Jakubovi a Jakubovmu bratovi Jánovi. Keď prišli do domu predstaveného synagógy, videl veľký rozruch plačúcich sa a nariekajúcich. Vošiel mu a povedal im, prečo robíte taký rozruch a plačete? Dieťa nezomrelo, ale spí. A vysmiali ho. No Ježiš všetkých vyhnal, vzal so sebou otca a matku dieťaťa, aj tých, čo boli s ním, a vošiel do izby, kde ležalo dieťa. Chytil dieťa za ruku a povedal mu, dali takú, čo v preklade znamená, dievča, hovorím ti, vstaň. Dievča hneď stalo a začalo chodiť. Malo totiž 12 rokov. Tedy sa všetkých zmocnil ohromný úžas. Ježiš im dôrazne prikázal, že sa to nesmie nikto dozvedieť. Tento príbeh zaznamenal Matúš, Marek aj Lukáš. Lukáš píše takisto ako Marek, ale Matúš tam urobí trošku rozdiel a skráti ten príbeh a Matúš to rozpovie takým spôsobom, že Ježiš Kristus v 8. kapitole u Matúša, ten Jairus príde za Ježišom Kristom v takom stave, že už povie, moja dcera zomrela, vôbec nepovie, že zomiera, ale zomrela. A u Matúša vôbec nenájdete to, že nikto sa to nesmie dozvedieť. Marek a Lukáš to zapíšu. Nikto sa to nesmie dozvedieť. Dajme si to trošku do kontextu. Prečo som vybral Markovú verziu? Lebo keď nejakú udalosť Ježišovho života popisuje Matúš, Marek a Lukáš, najpresnejšie je vždy Marek. Držíme sa Markovej verzie. A tu vidíte, že tí ľudia nepísali tak, že všetko diktované, ale ako kto to pochopil, ako to prežil, ako si to pamätal, tak to zapísal. Takže Marková verzia zaznamenáva Lukášova presne tú myšlienku. Nikto sa to nesmie dozvedieť. Marek píše svoje evanjelium a celé evanjelium je o tom, že odpovedá na jednu jedinú otázku. Kto je tento Ježiš? Kto je tento Ježiš? A keď listujete od prvej kapitoly, tak Ježiš je ten, ktorý povoláva učeníkov. Ježiš Kristus je ten, ktorý uzdravuje v synagóge. Ježiš je ten, ktorý
má moc nad horúčkou, nad chorobou. Ježiš je ten, ktorý uzdravuje malomocného, má moc nad malomocenstvom. Ježiš je ten, ktorý uzdraví a odpustí hriechy tomu, ktorý bol pustený cez strechu. Ježiš má moc nad hriechom a odpúšťa a uzdravuje. Ježiš Kristus potom uzdravuje ruka s uchrnutou rukou. Všetko toto robí v sobotu tie uzdravenia, takže má moc aj nad sobotou. Ježiš Kristus potom, tam je napísané, že on rozpráva a vysvetľuje podobenstva, má moc nad biblickým textom a vykladá. A potom, keď ide loďkou v 4. kapitole, tak utíši more a povedia, a kdože je tento, 41. verš 4. kapitole Marka, kdože je to, že ho vietor i more počúvajú. Ježiš má moc aj nad prírodnými živlami. Pokračuje to ďalej, na druhej strane vyženie démonov z toho posadnutého, 2000 svín padne za obeť a Ježiš Kristus má moc aj nad démonmi. A tuto má moc nad obidvoma ženami, jedna už zomrela, čiže má moc nad smrťou a potom má moc aj nad tou ženou, ktorá v podstate tiež bola mŕtva, akurát bola ešte nezomrela úplne, ale bola izolovaná, bola tiež mŕtva. Ježiš má moc nad všetkým. Tieto dve ženy majú niečo spoločné. Viete čo? No tých 12 rokov. Ona sa narodila vtedy, tá Jairová dcéra, keď tá žena ochorela. 12 rokov. Po druhé, majú spoločné to, že sa dostali do neriešiteľnej situácie. Majú spoločné to, že majú jednu jedinú nádej. A tou jednou jedinou nádejou a východiskom je Ježiš Kristus. Majú spoločné to, že obidve ženy dúfali a verili, že Ježiš im vráti život. Ale ja chcem počiarknúť to najkrajšie, čo žiaľ v slovenčine nevidíme. Vidieť to je len v originálnom jazyku. Ako Ježiš oslovil tie dve. Dcéra, tvoja viera ťa zachránila. Originál tam je. Dcérka moja. Dcérka moja. Tvoja viera ťa zachránila. Dcérka moja. Sestry, dnes vám Ježiš Kristus hovorí, dcérka moja. Aj vám, bratia, syn môj, ale chcem položiť na to dôraz. Sestry, dnes vám hovorí, dcérka moja. A viete, čo povedal tomu dievčatku? Talita kum nie je len dievča, tebe hovorím stane, ale talita kum je aj jahňatko moje, chrobáčik môj, zlatko moje. Nezvykneme tak deťom hovoriť? Tento výklad týchto dvoch výrokov nájdete v Endrusovom komentári, ktorý vyšiel v roku 2222 pri generálnej konferencii našej cirkvi. Kazatelia ho majú doma. Endrusov komentár, ja len v angličtine, ale keď zoberiete Google Lens, tak môžete čítať normálne slovenské. Tu Ferko vám vysvetlí, ako sa to povie. Google Lens na cudzí jazyk, ale aj vy to viete. Normálne zoberiete mobil, zapnete si ho, je tu angličtina a vy idete tým mobilom a čítate to slovenčinu. Jahňatko moje, dcérka. Ježiš Kristus obidvom ženám neskutočne láskou pristupuje. To je rovnaké, ako keď Mária stojí pri hrobe, plače, slzy. Ježiš Kristus u Jána, čítame tú udalosť, Ježiš Kristus prichádza k nej a ona si myslí, že to je záhradník. Ona plače nad tým, že hrob je prázdny a ona si myslí, že to je záhradník. Keď si zobral telo, tak povedz, kde si ho uložil. A viete, čo povedal ten záhradník, ktorý bol Ježiš? Ona kvôli slzám nevidela, že to je Ježiš. Povedala jedno jediné slovo. Mária. A to stačilo. Ona vedela, že to Mária vie s takou láskou vysloviť len Ježiš. A vedela, že Ježiš je živý. Sú aj rozdiely medzi tými dvoma príbehmi. Ja som už niektoré naznačil. Otec
príde za Ježišom a verejne pred všetkými povie, že chce, aby uzdravil akože jeho dceru. A na záver Ježiš povie, toto sa nesmie nikto dozvedieť. Len 7 ľudí je v miestnosti, keď Ježiš skriesil Jairovú dceru. Ktorých 7 ľudí? Prosím? Rodičia. 2, teda otec, mama, potom? Dcerka, Pán Ježiš a ešte chýbajú 3. Peter, Jakob a Ján, to je všetko. 7 ľudí. Tým 7 ľuďom povie, toto sa nesmie nikto dozvedieť. On ten Jairus príde verejne a nakoniec to musí utajiť. Tá žena to chce utajiť, dotkne sa rúcha a nakoniec to musí verejne, presne opačný postup. Potom je tu ešte aj ten rozdiel, čo sme povedali, že nikto sa to nesmie dozvedieť a tá žena všade každému to rozpráva. Veľa som uvažoval nad tým, prečo to Ježiš Kristus takto urobil. Viete, a dospel som k tomu, že v podstate Pán Boh má pre každého svoju cestu. Niekto je potrebné a má svoj čas. Čiže možno ešte nebol čas, aby všetci rozprávali o tom, že Ježiš skriesil niekoho. Viete, že keď skriesil Lazara u Jána 12. kapitole, nechcem to tu teraz rozoberať, tam sa jednotili na tom, že nie len Ježiša treba zabiť, ale aj Lazara. Možno Ježiš chcel ochrániť, veď to dievčatko bolo ešte malé, celý život malo pred sebou, tak nechcel, aby všetci, lebo tí farizei zákonníci boli krutí, že budú ešte aj ju prenasledovať a pripravia o život. Možno, ja neviem, to tu nie je napísané, ale Ježiš Kristus robí všetko vo svojom správnom čase u každého a u každého. On má cestu pre každého, nerobí podľa šablóny, to, čo platí pre jedného, neplatí pre druhého, čo platí pre druhého, neplatí pre tretieho. Ježiš má pre každého jeho vlastnú cestu. Tvoj príbeh je tvoj, milá sestra, milý brat. A to druhé, čo chcem zdôrazniť, keď sa ocitneš v neriešiteľnej situácii, zober si príklad z obidvoch. Choď Ježišovi. Povedz to Ježišovi. Dotkni sa rukami viery Ježiša. On je východiskom zo všetkého. Ďakujem. A potom dúfaj. Dúfaj a ver. Neboj sa, len ver. Keď prišli s tým, že zomrelo to dievča, Ježiš povedal, ako keby to prepočul, to aj ten text povedal, dúfaj a ver. A potom povie, nezomrelo, len spí. Sestri a bratia, keby sme stratili tento život a zomrieme, alebo niekto z našich blízkych, tak len spí. Len spí. Oni, tie dve ženy, zažili to, že Pán Boh sa zjavil v ich živote. Hneď. Ale zoberte Jana Krstiteľa. Ten zomrel, ale len spí. Len spí. Učeníci. Jeden bol samovrat a tí 11, z tých len jeden zomrel prirodzenou smrťou. 10 boli popravení. Prišli do života. Len spia. Neboj sa, len ver. Spoliehaj sa na Ježiša a Job povedal, aj keby ma zabil tam ľudia. Nemáte iné východisko. Nemáte iné východisko. A pre každého z vás má Pán Boh jeho vlastnú cestu. Skúste prijať to, čo vám dáva, objaviť to, čo vám chce povedať. Rozpoznávaš dnes hlas Boží a Božieho ducha vo svojom živote? Vieš rozpoznať, že tak dnes toto, čo sa mi stalo, toto je Boží hlas. Pán Boh mi niečo ukazuje. Vieš rozpoznať to, čo ti niekto povie, že to je Boží hlas? Vieš rozpoznať, kedy to je od ducha Božieho a kedy nie?
Viete, že toto je kľúčové? To je ten olej, čo tých 5 panien malo a ten olej, čo tých 5 panien nemalo. Tvoje osobné skúsenosti s Pánom Bohom, ktoré prežívaš, ti budú slúžiť k tomu, že budeš môcť z čoho čerpať, lebo Pán Boh ťa viedol v minulosti, tak aj v tých krízových situáciách ťa vedie. Aj keď sa ti to nezdá, aj keď sa ti zdá, že mlčí, že nehovorí. Ale keď ty dnes nerozpoznávaš jeho hlas, tak potom krízové udalosti len ukážu, čo v tvojom živote je. Dnes sa rozhoduje o tom, rozpoznávaš jeho hlas. Viete, ako Pán Boh prehovoril Abrahamovi, keď hovoril o Sáre, že to je jeho sestra? Abimelech, pohanský král, najväčší pohanský král, príde a povie Božie posolstvo, najpohanskejší král povedal Božie posolstvo. Viete, ako prehovorí Balámovi? Oslica prehovorí. Viete, ako prehovoril k tým dvom učeníkom na ceste do Emaus? Že otvoril Bibliu a vysvetloval postihom Ducha Božieho. Oni porozumeli zrazu. Ako k tebe prehovorí? Toto je čas a doba, keď sme vyzvaní k tomu, aby sme sa naučili chodiť s ním. A potom, keď príde ťažká chvíľa, môžeme sa ho držať. A keď už nie na tejto zemi, raz vo večnosti dostaneme od poskriesenia a popravenia. Dnes má pre teba tvoju cestu. Ako pre tie dve ženy. Je dobré mať dobré tajomstvá a je zlé mať zlé tajomstvá. A rozdiel medzi nimi dokáže urobiť len Duch Svätý. Jež Pán nám pomôže, aby sme jeho vedenie prežívali.